Mladá, odvážna slečna sa počas letných prázdnin prehrábavala u babky v jej starých veciach. V kope našla starú fotku skupiny ľudí na koňoch. Na nej videla svoju babku. Bola veľmi mladá, ale bolo na nej niečo zvláštne. To, že fotka bola veľmi podobná tej svojej s kamarátmi neriešila. V pozadí je obrys draka. Hneď sa začala zaujímať, čo je to za stvorenie. Či je to naozaj, alebo sa tam vytvoril fľak počas tých dlhých rokov. Fotku otočila na druhú stranu, aby sa pozrela na rok, no okrem roku tam bola prilepená mapa s označeným miestom. Niečo sa jej nezdalo, ale zároveň chcela zistiť, o čo tu ide. Okamžite sa rozbehla von a zvolala svojich kamarátov, ktorým všetko ukázala. Rozhodli sa, že sa pokúsia zistiť, čo je to za tvora. Babke o tom samozrejme nepovedala, nepustila by ju, predsa to môže byť nebezpečné. No ten zapálený oheň túžby bol tak silný, že tomuto dobrodružstvu nikto neodolal. Pripravili si kone, zobrali jedlo a šli sa túlať po stopách, ktoré im padali ako z neba. Pred nohami im pristalo niečo ohňom vyrité do listu. Tam, kde vítr šeptá mezi strouchnivělými trámy, dvě duše zůstaly, když svět šel dál. Láska i smutek v kamenech stále spí a lehké pírko ti napoví, kam jít máš dál. Po príchode na miesto videli pod kopytami koní len pierko. Čo je to? Mraz jej prebehol po chrbte. Drak nemá perie, poznamenal jeden z nich. Chvíľu oddychovali, premýšľali nad indíciou, ktorá bola ukrytá v lavičke. Posedeli pri ohni, najedli sa. Pierko unášal vietor preč a oni bežali za ním. Asi im chcelo ukázať cestu. Kde tlukot kopyt duní krajinou prachu a písně Benja hladí ticho ve stínu, tam v úkrytu šelem, dál od lidských hlasů, čeká pírko, co zahořelo v chladu. Pierko ich doviedlo až sem. Čo nám chce povedať? Nikto nechápal. Na zemi ležal len vriaci popol, z ktorého sa po chvíli vytvoril text. Uprostřed lesa, kde stromy drží dech a oheň zanechal jen popel a stesk, v troskách domova, co z paměti mizí, pírko spálené čeká tiše, bez výkřiku, bez vizí. Tušili, kde to môže byť. Rozbehli sa. Pierko sa zdvihlo vo vetre, ktorý spravili kone a opäť ich sprevádzalo. Najprv pierko, potom popol a teraz zhorený dom. Niečo sa im nezdá, ale chcú zistiť viac. Prečo toto všetko?
aká je pravda? Naozaj existujú draci alebo niečo iné? Rozmýšľali. Zničilo to aj tento dom, alebo za to môže človek či nešťastná náhoda? Nech je to čokoľvek, chcem to vedieť, bez toho sa domov nevrátim, zakričal jeden z nich. Na tabuli zbadali zvláštne znaky, z ktorých vytvorili slova. V zemi, kde mráz i vítr mají kosti, spí dávní titáni v bílém moři tichosti. Tam, kde čelist skamenělá mlčí od pradávna, chladné pírko naznačí, že oheň nespí na dobro, jen dřímá. Je tu zima, povedala roztraseným hlasom. Našťastie som myslela na všetko a zobrala viac oblečenia, ako som chcela. Ešte, že ma máte, však? Odpovedala. Nezdržujme sa, poďme ďalej. Ale kde je ďalšia indícia? Nikde ju nevidím. Rozhliadnime sa tu a všímajte si všetko. Mám to, počúvajte. Vietor sa opiera do kostry a tá hovorí. Tam, kde cesta končí dřív, než začít smí, a cedule mlčí, jen vítr v nich zní. Pod ledem zůstává zem, jež oheň ještě nepoznal, jen jedno pírko čeká jako slib, že brána se jednou otevře dál. Dlho sme premýšľali, kde to môže byť a nemôžeme uveriť tomu, že sme tu. Myslíte, že to ešte pokračuje? Diskutovali medzi sebou. Prečo tu musí byť konečná? Nedá sa ísť ďalej, sklamalo ma to. Dúfam, že tí, čo budú čítať tento denník, ktorý sme celú cestu písali, nájdu odpovede na naše otázky. Nie, ja sa nevzdám. Budem to tu chodiť kontrolovať pravidelne. Cítim, že na to mám prísť ja, zvolala Leni. Možno ste trochu zmetení. Síce sme nenašli tvora, ktorého sme hľadali, ale našli sme nový začiatok. Celý čas to bol Fénix, ktorý vstal z popola v mojej duši, zapálil oheň a viem, že nie len vo mne. Pochopila som, že sme ho celý čas nemali chytať a hľadať. Celý čas žil v nás a čakal, kedy to pochopíme, aby mohol rozprestrieť svoje horiace krídla a vzlietnúť.